Ideme si povedať nejaké fakt. Tunel Višňové. Wikipedia, aj to neklame. Tunel je známy svojou dlhodobou a komplikovanou výstavbou kvôli politickým rozhodnutiam. Hej. Žijeme na Slovensku, musíme to akceptovať. S obsom proste ideš na otvorenie tunela. Hej, Slovák. Prieskumné práce začali v máji 98. Avšak samotná výstavba bola niekoľkokrát odložená. Idem dať pivo, prosím, chlapom tu vedľa. Ja neviem, a to sú veľký roboši, Legenda. Biele košely, a tu Najprv na rok 2003, následne na rok 2007. Dobre, kto to je? A tu jeba, to aj tak neprídu ľudia. Skutočná výstavba tunela sa začala až v októbri 2009. A to jeba, to si nevšimnú. V roku 2010 koncesionár nebol schopný zabezpečiť potrebné financovanie. Ale to je voľná matka. Aha. Že sa ti záujem prekrúca. V roku 2012 vyhralo tender Skansa a Strabag. Avšak po zmene vlády sa objavili komplikácie, nič nečakané, hej. Tunel Višňové má vlastnú fotostenu z Slovenska. Pamätáte si to, ľudia? Prieskumné práce boli začaté v roku 98, kedy som sa narodil. Som najväčšie, keď sa doma rozprávam, môj otec to robil, ja som to robil brat. Víťazným sa stalo združenie Dúha AS. No, jasné, žijeme na Slovensku, Dúhovci, hej, Fero joke. Ale to už je prach tu na vyzmeniam toľko prachu. Zhrnieme si to. V 98. roku ho chceli začať stavať. 2026 je rok, proste ja mám 27 rokov. Už 9 rokov som mohol na tomto tuneli proste pracovať. Čiže je to normálne. My sme Slováci tak sprostí. Stojíme v kolóne, lebo my sa ideme pozrieť. Na otvorenie tunela. Ja mám rád pizza. To tam musíte dať do toho videa, hej. Dobré ráno, vážení priatelia. Lekár som pán.